Nie, Paťo. Nie. On točí. Nie. Fakt? Lebo Skip nechce červenú. Zápas ešte či nie. On iba nástup, ja potom Iba celý nástup. zápas boha. Mne by ruka odpadla za chvíľku. Martin. Martin. Kúkaj. Pavelkovi je zima ešte. To si jak Tatris. Ale to má rozlišení, aha. Prijebaný. Máš také lopaču červenú na jeden tiež? Na 2, ale po jednom zápase môžem požiadať. Ale asi to aj spravím. Odvolať sa na čo? Na domáce môžeš byť na tribúne. No jasné. Však Skip je pobeha. No jasné. Dobrá, můžeme? Pojďme. Martin, mne už tá ruka odpadáva, neviem, čo ide, že myslíš 90 minút. Na piči, tú kameru zahodí. Čo ja? Vieš, ja musím fajčiť. Čo? Musím fajčiť sníhe. Pohodičku. Kokot fúka je jemnuté, ja som im do auta. Je zima, je? Čau. No. Ty kokot, no jeba. Ale približite, ne? No jasne, starý. Neboj sa. Taký báčov. Je mi zima na ruku. To sa mal priblížiť. Ja jebem ti. A tam, kde je lopta, nie že budeš točiť len to samo. Ja sa teším. Jebe kámo. Halus. Čudráka budem natáčať. Pavele! Ty za piču. Odovzdávaj. Ja už nemôžem. Keď to môže robiť starý Daniel každý zápas, prečo by si to nemohol robiť ty jeden? Potom využijeme Ríša Tomušek, ten má naše zápasy. Ten aj bude chodiť, že? Nie, za 3 zápasy od pika ide hráč štvrtý. Alebo je krotký jak debil. A čo, aký by bol kulturista, keď hádžete auty? Ale približuj Kokos, to. už bolí ruka. Dobre, neboj sa. Lepšie, Paťo! Ty kokot.
To je ona. Kur. Penálta. Dobre, to vyhráme. Čo? To vyhráme. Dobrá. Dobra, Sebo! To je ona, chalani! Palo! Musel gol. To tak. Poslúžili ti tie vykružovaky? Ozaj, som ti vrátil. Hodinu som to s tým. Pomaly. Chápal? Ja vím. Ja som ti dal viacej, a kebyže Nemám. mohol si urobiť s tým menším a dobrú si s tým, vieš? Ahoj kočka, ako sa cítiš, babi? Dani, Ahoj, ja ti... Pozri sa, ona už ani kamera je, nestraví. dúfam, 13 mu povieš ahoj. Pozri Do sa, zvuku. ignorant. kamera je bez zvuku. Nebavím sa s ním. A ja som, teraz som ti povedal, ahoj Dani, povedal som to? Povedal to. Nepovedal. Povedal. Danička, Dobre, prepáč. Je ti odpustené. Ahoj. na dlhé som chcela sa tým. Vyšiel v bráne? No. Nemá ty kolena ešte dobré a kurva špekuluje. Čo je? Čo si deje? Kto ti povedal? Nechodím odtiaľ do toho. Že keď nemajú Palo brankára. A čo, on musí chytať? Nemusí, ale vieš, že... Vidíš to? Ja ťa chválim, že si ho pustil. Ja som ho nepustil. Ja ti povedal, že nie. On sa nepýta, on už sa nepýta. Povedal, že ja, Miško, ja s tým nesúhlasím. Jaj. Hej, šet, tam ja nemôžem. A poď mu, Luko! A toto veľké ihrisko nám vyhovuje. A to je... Chalán už sa uklonil, lebo za tie reči bude dostať kartu. Jako chceš? Na zdravotný. Dobre? Pičerna voľušok. Čo si to podstatné položil sa vám tak neoprečne? Ale čo ti jebe, potom neskôr. Jebo. Paťo, natáčaj to ty. Poďme, zaberieme modrý. Dobre. To by trafil to jak možno. Pohľad, nenapadáme mi zatiaľ. Máš čas. Eri, nabíjaj si! Simča, predstav si, že som tam bol zastavený včera. Keď som s Paťom peňažov vrecky a nedal som nič. Nechaj mi to na pumpu. To som malý včera na futbal. Ďakujem ti. Ďakujem ti, čau. Do autu. Zreli na 80 minút.
Ona Michal. Čo si nešiel do tej lopty? Dobra, nechaj ho, Jurko, nechaj. Čo by to? Tu bude veľa trénerov na tej tribúne, vieš ako to? Ja som povedal sám pre seba, že prečo nešiel do tej lopty. Nevadí, Kubo, Kubo, pomôž si, super! Mal nechať Čiďaka vyniknúť. Čo je? Chalani, veď napadajte ty lopty! Tak nezabúdaj, že to musím použiť celý záznam. Pohášak dobre. Marek, nedívaj sa na ňo! A musí zbytnúť do toho! Marek! To sa bojí. Takto mi povedal Juro, že keď hrali za starých, tak mu v živote v čiernom nevyhrali. Je to tu zakliate? Ale to starý, to dorastencov sa netýka. Poď! Sa nechal preskočiť. Ale tam lakej mladý. Tak, bol faul. Nechcel, ale fauli kto je? To je to, že my nehráme čisto, ale... Nie, bol faul, bol. Bol faul, Palino, ale my nehráme tak, aby si ho telom spravil, vieš? A to sú Kaťa falše. A čo to nechytíš? Som rád, že som si zobral tú paperku tam možno. Veď som si bral Podričníček, aha. Zima tu je, že? Chceš pod zadok? Spadni si na juha. A neistote prvý. Akože... Ale začneme troška presnejšie hrať! To je to! Rozbehni sa už. Dáme teraz! Áno, výborná ostrá. Tobias, máš čas, podsúdiu to, vieš ako? Rovno na to. Pozeraj, čo to znamená. Teraz on má ruku, to je ono. Super, vidíš to, píska to na obidve strany. Tak to má byť. Poď, ale tam mali byť Cindy. Že? Tiež si myslím. To môžeš nastaviť 8 minút. Poďme do prvej lopty, zbierame to.
Baťko, sám si poďme aspoň pár metrov. Ale kebyže už vidí, kde to ide dať, vieš? Ale na stred má, no aha, Lukáš mu zbieha do stredu, to je ona. Poď, rozbehli sa na tú bránu. Super, super, super Lukáš, dobrá robota, dobrá! Juro, uspal ich a potom... Ale veď treba strieľať, Palino, oni akože vôbec nestrieľajú do tej brány. Jasné, ale pekne to urobil, veľmi pekne. Krátka sťahovačka a hneď môže vystreliť. Juro, pamätáš si 83. 83. A nie. To si ešte moc nepamätá z toho roku. to je- No, som rok ešte dosť rád. Ale to je... Som bol plink. A centruj. Kubino. Dobre to myslel, keď tam Tam nikoho niekto nemal. musí ísť. Daj hu. Kaťa falš. Daj hu a bihu. Cez teba pôjde. Hej ono, David, pekne. Zašlapol mu nohu asi. Brankár. Idem na chvíľu do auta, Danči, daj si to podriť, ak chceš. Nie. Ale prikryjem si nôžke. Ďakujem. A toto som ja, dobrá. Kubo, prestaň rozprávať a hraj. Že ten Jerry je taký rozplakaný. On sa troška chytí, že plačí. Ja viem, že to je nepríjemné, keď zašlapneš na kopačku, ale za každým nevidíš. A fakt. Ty si na čo myslel? Ale lekár, když si to nahrádzajú. No vidíš. Chceš ma neviem. No boha, tak to už je tak... Drž piču. Ale zima je. Máš veskovky? Nemám. Boha, však si... Na druhý polčas mi to na chvíľku zoberáš, alebo ku koncu tohto. No hej, chceš vreckovku? Tak nie. Ty koko, jebaný. Isko, na istotu, vážne. Nebojím sa, Lukáš, teraz! Dobre to bolo, Dobrá, Lukáš! dobre to bolo, ale nebojím sa. On sa nebal ukladať na nohu. Zakopal do tým. Však to má sere, veď to, mu to zapíska pre Boha. Dobrá lopta. Uj! Zápiska, keď sme na Uj. kopnejte si vodu. A to nevyzerá na nejaký červený debakel. Dobre, Michal. Bá, ten Ríšu. A ty si mi spravil ten zoznam dokončí túto sezónu? Nie, Čo? nie. To mi to spravil. To ti viem už teraz povedať. Ale ja to potom mám spísané. No, v Excelovej tabličke. A ti viem. Poďme do ňo jeden. Aj. Oh. No to až capé. Dobre rozhodca. David. Zapájam sa.
Lava. Zasekni si ho. Dobre, David, dobre. Ale to nemám toto číslo. Urobíme všetko preto, aby sme ho nedobehli. Daj mu do nohy. Aj. Ruka. Ľudí. Poďme ti. Kameru. Kokot. Skoro zapoj. Ura pohyb! Tak to nemôžu. Musím sopiska, debil. Druhá. Kľud. Dobre, nevadí, kľud! Ale! Motivovaný zase, tak? Čo? Motivovaný zase. Co dostal červený? Ja nie som na tom. Jestli na ten video záznam na rozvuku. Však není so zvukom. Je? Není. Je? Kde si to ukáže, že není? Jaj. Ale nejaký neklepe to ruku. Ja za to nemôžem. Dobre, Ríšu. Vyťahni sebo, vyťahni. Pane Bože, daj. Na čo? A Paťo, máš ho vedľa seba, Ty Kristál. kokot, to je piči. Ja nebudem. Začnite hrať, sebo. Tak ja nezomriem do 30 kvôli vám, tak ja už neviem, koľko uzomriem. A tak veľmi. Kokot, ale mi riadne ide bez tú ruku. Zabereme modrých, veď troška pohybu. Podrž mi ju. Hraj už, prosím ťa, čo si. Hoď už, naražačka, hoď. Dobrá. Ale stále vám to strašne dlho trvá. Spravu pohyb, veď! Hoď, prehod nás na seba. Odpoň, Marek, hoď. Na nikoho. Zdravím. Ahoj. Trafila si, hej? Obavy ma to, že som odbočiť. Vieš čo, ja som ho naskval, nie, ja som ho minul tu. Kokot, jak mi trase z tú ruku. Počuť pustiť? Táto som sa vyhol a išiel som hejtovať. Boha, no ty môj kokot. Vystrel! Dobrá! To je ona! Kvalite si odjela. Musím to furt priboľžovať ako Áno. kokot. Ja už som navidela, Teraz tak. To je on. Taká prúdka tam bola v piatok. A toto ma navigovala, som to nevyšiel. Ja som to vycúvala, ja som videla, že už tu je, že to musí byť iné.
Poďme modri, hýbeme sa! Poďme! Poď. Čo bolo? Aj Himena. Aha, ti to ide. Ja viem. Dívaj sa, ty kokos. A už je. A už. Jaj. Čo som hovorila? Sobota, vieš, ako je, že vydala. Ale predtým ešte, keď som nechcel. Zapám. Ty som dal tú prihlášku, tak? Ja som začal povedať. Nie, znamená som, že si už tak na mesiac. No a však to vytiahnite, modrý, pre Boha ven, ty kokosek. Poď se, Vukio! Ale tam ja si myslím, že som už nehrala. Uvidíš, to je minút. Moc. 26. To je 20 minúta. Ťukajte si to! Iba 22 má. Dík. Dobrá. To stíha, to stíha. Ide, len musíš do nej. Bolo to vidno? Čo? Šprinterský súboj? Nie. A to... Sáška života! To je vzduchný behali. Dávaj, Erik. Pekne. Oko na piču. Máme. Bá, ten Nigo bude pičovať. To je ty? Stihala a ju Hej! Ale to bolo... Ty, jak to? Prvý hráč v piči. Môžeme sa to Lukáša zastaviť malé decko. Tak je to bude asi. Můžeš klidně jít do hry, jo? Nemusíš. No a priblížiť, ako ho ošetril. Aj, daj pokoj. Mám piči. Že se mnou nebav, ale... Takhle se se mnou nebav. No, bacha na to. Škoda. Paťo. Hej. Ty kokšo. Poď. Čo robíš? Nahraj to, alebo... Ty kokos. Všetko robil dobre. Čo ti jebe, kámo? Ja si to musím brať aj druhou rukou. A zo zimy či zo stresu? Zo zimy. Tuto na akty. Ty sa traseš? Nie, v akty, však že tu trasia jak osiku. Celú lavičku traseš. Akty, daj bacha na to, lebo... Však určite slnko na teba. Hej. Paťané hráča nekopal na nohu jak hokejku. Ja keď vieme dôvod, prečo sa trasieš, ale to je druhá vec. Ty kokos. No, dávaj. Tento nevládze, ide na stredu topu. Kto to ide šuky centrovať? Ja si to neviem, nejaký to píšem.
Ale čo máš na noc? Ešte? Cože? Ti to trčí? Keď dívam, to ani nejde poradne. Stred máš! Stred! Stred máš stále. Aha. Súdi. Roh! Súdi! Poďme, modrý! Taký sa môžem nadávať, že? Dajú ten gól a Čo? Tak ja môžem nadávať, že? horšie už nedostanú. Dobrá, dobrá Samu! My máme Erik, sleduj hru! Na vychovací ako ich. Ja neviem, prečo to dali sa Cúvaj, cúvaj, cúvaj! Ty si prvá povedal. Druhý raz ťa zaberem. To sa ešte nemá. Súdi! Ale to by bolo lacné. Paťo. Vynikávne. To tak on je ten rozhovoru. Čo? Na teraz sa celý hodiť. Dopredu, dopredu. Keď si dáš tú loptu na zem, oni sú hotoví, tí zelení. Nemôžu ju skrotiť, ako oni. Nie, každý hrá ten svoj post. Každý za každého urobia ani krok navyše. No to nerozumiem sa starý. Dúhová. To mám iné nervy. Ja mám 5 farba si nemám. No to mám dávno. Nemôžeš! Ašom, že to nevidie. Ale ne. Sedí, neviem. Neviem zarazilo. Ale už. Keď chceš ísť na Anke? Koľko ešte, kurva? Zabereme modrý, valíme stále do plných. 12 minút, či keľo, piče. No, počítaj tak 15. A to má zákúky. Hej, no. Hej! Už to začína. Pekné. Môžem si povedať, co tu môžem. Ďalší šal. Čo? Čo keď sa... Ježiš, Šlapaky. Paťo, Krista, keď máš čistú loptu, ukloni to, ukloni! A píče. A máme, dobre. Čo si nedal čuť? Ďalší tak. Nevadí. Kurva, ten, čo má najväčší Paťo. kurva. To boli prsty. Cecka. To fakt teším na ten záznam. Ja nie. Konečne si nahrávate. Pekne si. Už nám Aj! Gól! Piče! Poď. Gól! Ale ani šuky ve svojom živlí, to je ako si súboje. Dobrá, Paťo. Ríšo, ale poď von!
Možno aj teraz nemá. Dobre. Otočte sa, chalani! Poď si Palovi, nech sa on prepadí. Vyzerá jak žaro. Polu! Čau. A zase máme lúbku. Čakáme hodinu a pol. A to sa stopí. Tak ja keď som hrával. Aha. Kubo! Ale však stopíte taký omul, keď sa neukazujú, tak to dám! Chrbát! Však mu zakričte, že ma... Huby držia furt. Že má chrbát a to je dôvod. Ti vrajím, každý hrá ten svoj post a nikto nič ho nezajíma. Dnešný biznis. Vidíš? Ale proti mne ti to podal. Ja som čakala, keď sa vyšiel konečne na nás. Týždeň to je to ne. Ona potom to čo povie. Co píš? Počkaj. Chápeš? Pozri sa na ňom, keď bežia v tandeme iba. Ja už som ho tam videla. Oni nebránia, oni bežia, oni sú jak autobusy. Mama nemala aj tomu Palovi tú vesnu po zemi. Dobrá. Dobre, Michal! Som rada, že všetko sleduješ. Autobusy, títo. Baskypy ten už je na prášky. Topiť, Michal, keď tam boli, keď to tak dopustí. Stred máš, pozeraj, hlava hore! To je ona. Poď Matej. Pekne. Pekne máš tu či? Baba, nevadí, Samko. Však to si... Nosíš ešte tie... Ležerné hra ten typ, ležerné úplne na tie nožičky. Aha. My. To je technický hra, čo to máš? Ale postavu to majú, baba. Možno to je baba. Približ to. Pýtajte sa Rebeka, myslí si, že tá hrúbka je baba, či stáva? Tá žlúka. Fajn mám okvier, sa ho nepýtaj také. Lukáš! To nie. Bože, biznis, ak mám riešiť biznis, keď ho nevieš. Čo? Rozbila by som to, keď neviem povedať. Veď to je dosud moja lopta. To je... A každý spomalil. Kriste, pane, Kriste. Do piče. Jak pána Gaha. Jeho zajíma hráč, jeho nezajíma lopta. No, nervy. Je ti len taký, Čo? ako hrajú, to pôjdu do trojky. Tak z vášho výkonu. Nie? Uvidíš to. Jak nezaberú odtiaľ to body, tak čo? Čelička. Tu musia zebrať body z kamína, musia zebrať tie body. Aspoň tých dvoch. Nie, neviem, ja sa to bojím aj vysloviť. Isto nejaký. 8 minút? Á, nejako cca. Lukáš, 8 minút, tak zaberte.
Daj mu pomôcť. Je a je. A to písal Boh, že sa mi budete skladať na kavičky. No, tak to dostanú 90-0. Nevymýšľajte tam! Uj, Nikto mu nič nepovie. Poď, Matej, poď. Dobre, Matej, dobre, aspoň tak. Lebo už... áno. Nejako oštvrté. Poď Matej. Výborne Matej. Nedaj sa odtlačiť, nedaj sa! Medzi 4. a 5. No. No, sme v Čiernu, vieš? V Čiernom. Kde to na dolu? Ako? Ja, Práve, že toto musia využiť, že píska všetko, čo má. no, dobre. No, čau. Keď dá dolku na pokoj. Aha. Nech to platil tam dá. Zrejú sa. Aj. Keď bude postihnutý bocia. Poď ešte, poď, správ si ho! Chrbát! A hlava dole. Aha, a čo máš pred neho? Aha, ostane stať. Nie, ale už videl len korizovať. Tam ten preberaný lokty musí na ho vybehnúť. Hej! Ach, ty trešťa do prdele. Bo ešte nás dom najebneš, kokot. Záverujeme 5 minút do konca, poďme! Teraz má hlavu hore. Ďaleko! Jaj, bože. Rebeka hra. Vieš, idem do psa západu. Tak to, sorry. Čo ty si máš fialové ruky? Taká zima. Aj mne je zima. Bolo isto teplejšie. Tak keď máš batričku, tak si bez makiny. Tak sa zapne. Myslím, že je teplejšie. Kto? Si nenapela som, že Rebeka nerov. A ty sa hej? Čo ty nechceš? Na každý stranu. Koškária, baterky a železo a vykupujeme kable. Máte tvoja budúca robota. Ty kokot. Najlepšie to nosím, že odezdal 7 baterek. A to nosím, kde sú tí baterky? Odezdal takú množu. Lebo tak sa odovzdávajú. Na zápas. Na čo to je pomôcť? No to sa... No však to by si malo do nejakých týchto, nie? To sa vykupuje normálne, niečo s tým robia. Čo robí? Kubino, veď už kľud! Fú. Nišo?
Kubo No, dneska do hrá Vybranka. pičku. A už naspäť som. Čo tam uviezli? Nie, aha, nie. Ale čo je povedal? Čo bude, raz ho kopli tvrdšie a on je úplne mimo hry. Tak ale to sa bojí. On je obrečený. Ty je to na benči stále. No nemáš to počkať nikomu, že? Má troch hráčov. Je to transkripcia. Je to transkripcia. Ale daný motor nejde do prdela, nepodrží tú loptu. Keď ho má odozdať, tedy ju drží. To zase odkopnete si dolu. Może ten kikałki jakieś. No to, że nie chodzi o to, co powiedzieć. Ten falči bol predtým ešte. Akože, lebo keďže každý takto píska, tak akože radosť chodí na tí zápasy, lebo sa nerozčuduje na hráčov, ale na rozhodcu. Mal by sa začať pískavať. Hej, no, tisk. Aha, ešte lepšie. Nie. Lebo hlava chce a nevie ako. Poď Matej. A ukloni Kubo! Poď Matej. Koľko ešte do piče? 5 minút.